Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré je pre mnohých strašiakom a mnohí ľudia ho nazývajú aj chorobou mladých ľudí. Nie je to však úplne pravda, pretože skleróza multiplex sa týka aj starších ľudí a naopak záchyt v tejto vekovej kategórii, ako nám povedala pani doktorka Darina Slezáková, ktorá je tu s nami, rastie. Čiže budeme sa dnes rozprávať o skleróze multiplex s pani neurologičkou, s pani doktorkou Darinou Slezákovou z Centra pre liečbu sklerózy multiplex na Kramarov v Bratislave. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som síce povedala v zahlásení, že skleróza multiplex, ale my sme si povedali, že to tu v podstate vysvetlíme, pretože ten názov je vlastne nesprávny. Áno, buď to poviete v latinčine vlastne, že sklerózis multiplex, alebo teda to poslovenčíte ako roztrúsenú sklerózu, ale všade sa to takto používa, už proti tomu som prestala bojovať, takže všade sa používa taký ten skomolenina. Skomolenina, teda ľudia to poznajú ako skleróza multiplex. Napriek tomu mnoho ľudí nevie, čo si má pod tým ochorením predstaviť a ešte stále sa aj ja dnes stretávam s tým, že ľudia povedia, to nejako súvisí so zabúdaním. Uh-huh. To je nejaký druh sklerózy, takej tej, pri ktorej zabúdam, pri ktorej si prestávam pamätať. Takže v prvom rade musím povedať, že keď sme začínali robiť kampaň a vysvetľovali ľuďom ešte pred rokmi, že to není o zabúdaní, tak dneska by som zdôraznila, že je to aj o zabúdaní, ale není to demencia, není to taký ten naozaj veľký taký ten pamäťový alebo kognitívny deficit, ako to voláme my. Skleróza multiplex má nesmierne veľa tvári. Začína buď zápalom očného nervu, alebo trpnutím, nejakými poruchami, ťažkými hybnosti, môže to byť točenie hlavy, môže to byť v úvode iba čisto nejaké také neuropsychiatrické príznaky, ako je únava, depresia, úzkosť. Čiže to spektrum je naozaj široké. Dá sa zameniť za rôzne iné ochorenia. Napríklad problémy, môže si niekto mysleť, že, aha, že seklo ma v chrbtici a tu mi trpne ruka a ide na nejakú rehabilitáciu, spontánne to odoznieť ťažkosti, ale vlastne to mohol byť prvý atak. Rovnako ako nejaké prejavy trpnutia, ktoré môžu byť zamieňané napríklad s tetániou. Ale čo by som zdôraznila je to, že práve to zabúdanie alebo tie poruchy pamäti alebo skôr novopamäte, koncentrácie, sústredenia sú trvalým prejavom roztrúsenej sklerózy, ktoré sa objavia po určitom čase trvaní ochorenia, keď vlastne mozog vyčerpá tú svoju kapacitu kompenzácie. A k tomu sa vlastne potom ešte aj dostaneme v tom priebehu ochorenia, asi keď budeme o tom hovoriť. Čiže je to aj o zabúdaní, ale nie je to skleróza alebo demencia, ako by si to mohol niekto predstaviť. Keď ste povedali, že mohol to byť prvý atak, to znamená, že toto ochorenie môže prichádzať v atakoch. Aká je vlastne povaha toho ochorenia? Čo sa deje pri skleróze multiplex? Čo sa deje je to, že to sa pýta veľa ľudí, že prečo sa mi to stalo a prečo ja, že či to nejaké geneticky dané alebo čo. Je to taká nešťastná zhoda náhod, keď u geneticky predisponovaného jedinca, ale tu by som naozaj zdôraznil, že to nie je geneticky viazané ochorenie, keď u neho vlastne v súčasnej dobe alebo je tam taký súčasný inzult viacerých faktorov, ako je autoimunita, ktorá je spustená nejakými prekonanými, prechodenými zápalmi, najčastejšie sa tam skloňuje vírus Epstein Barové, nejaké infekčné mononukleózy v detstve, čiže alebo nejaké také angíny ľudovo povedané, hej. A nedostatok vitamínu D, fajčenie, nezdravý životný štýl, ženy sú často predisponované, hej, často sa to, sú tam nejaké hormonálne zmeny, že ochorenie sa často spúšťa vlastne menopauza, ale oveľa častejšie po pôrodoch. Čiže ale není to nikdy jeden z tých faktorov, je ich veľa takého mixu, ktoré keď sa stretnú u toho chudáka geneticky predisponovaného jedinca, tak spustia kaskádu udalostí, ktorá vedie k tomu, že sa vám vlastne odhalujú nervové vlákna, dochádza k demyelinizácii. Vlastne tie nervy sú obalené, tak jak my potrebujeme byť obalení niekedy tými sladkosťami, tým tukom, tak oni sú tiež obalené takým tukom, volá sa to, že mielin, a on ich chráni a zároveň uľahčuje prenos nervových zruchov. No a keď tie obaly sú poškodené tým autoimunitným zápalom, tak dochádza vlastne k nejakému bloku alebo teda k poruche prenosu nervových zruchov, to znamená, môže vám vypadnúť ten zrák alebo vám niečo trpne alebo sa začnete podkýňať. Čo je ale veľmi dôležité spomenúť je, že kým volakry sa myslel, že to je len ochorenie zápalové, autoimunitné a že až neskôr prichádza tzv. Tá neurodegenerácia, alebo teda ako keby predstavte si to ako úbytok alebo smrť tých nervových buniek ako takých, tak dneska vieme, že to sú dva procesy, ktoré idú od začiatku paralelne vedľa seba súčasne. Čiže my tu máme zápal, ktorý sám o sebe ako keby zabíja tie nervové bunky, spáli ich. To sa prejavuje vlastne na magnetickej rezonancii ako atrofia, ktorú vieme my merať ako teda úbytok mozgovej hmoty. Ale zároveň tam je aj atrofia alebo úbytok nervovej hmoty, ktorú voláme, že nezávislá od toho zápalu. Mm-hmm. To má takú anglickú skratku, že pyra. Alebo teda progresia nezávislá od zápalu. A teda my vieme liečiť ten zápal. Nevieme liečiť tú neurodegeneráciu. Máme na to nejaké
pomocné alebo komplementárne spôsoby, akým je najmä úprava životosprávy, alebo teda to, že vlastne čím lepšie je pacient liečený, tým viac uchránime buniek pred tým zápalom a teda tým pádom to má vplyv potom aj na ten celkový stav výsledný, na tú atrofiu celkovú. Lebo atrofia u pacientov s SM prebieha oveľa rýchlejšie, to je dokázané, ako u bežného starnúceho zdravého človeka. Čiže každý vlastne, kto má sklerózu multiplex diagnostikovanú, musí rátať s tým, že u neho prebieha táto neurodegenerácia rýchlejšie než u zdravého človeka a musí tomu prispôsobiť svoj životný štýl. Mal presne by. Tak, je to ovplyvnené ale aj pohlavím. Muži majú väčší sklon k tej neurodegeneratívnej zložke vlastne. Muži alebo teda ľudia, ktorým je diagnostikovaná tá SMK v tom staršom veku, ale vravím, že ak je dobre liečený pacient, tak tá atrofia môže byť naozaj minimálna. Vráťme sa možno ešte pred tú diagnostiku, lebo viem si zase na druhej strane predstaviť, že je kopa ľudí, ktorí si povedia, bože, mne niečo trpne. Ja mám nejaký problém s rukou a síce som na nej ležal, ale aj tak sa bojím. Alebo zdá sa mi, že keď som unavený, horšie vidím. Ako čo by možno mali ľudia, ktorí majú pocit, že môžu toto mať, lebo naozaj je to zase na druhej strane v mantra všetkých hypochondrov, by som povedala v mladom veku. Že naozaj kedy naozaj treba ísť k tomu lekárovi a prečo sa naozaj toho nebáť a aké vyšetrenia vedú k tomu, že vy to skutočne zistíte? Spozorne treba u mladého človeka, u ľudí v produktívnom veku, ktorí sa toto ochorenie týka najčastejšie, to je 20 až 40 rokov, ale majú to aj detičky. Aj keď treba povedať, že býva už diagnostikované, alebo ten záchyt sa posunul už aj do tých vyšších vekových skupín, čo je dané tým, že máme obdobie vlastne zobrazovacích metód, kedy aj z rôznych iných dôvodov vieme zachytiť toto ochorenie, napríklad príde človek, že ho padol alebo boli ho hlava, hej, a toto sa zistí a zrazu spätne zistí, že aha, ja som mal také a také problémy a už vieme, že čomu ich pripísať. No ale gro je naozaj tam veková skupina tých 20, 30, 40 rokov a najčastejšie to je práve zápal očného nervu alebo nejaké druhy, alebo nejaké trpnutie, hej, ktoré sa práve zamieňa s tou tetániou, hej, že to asi také najčastejšie diferenciálne diagnosticky, čo treba odlíšiť. A väčšinou sme už tak nejak dobre v tej spolupráci s tými obvodnými lekármi a očiarmi a periférnymi neurologmi, že oni už tak nejak vedia, že hej, že toho pacienta nám majú posunúť. A tie vyšetrenia, ktoré ho čakajú, sú predovšetkým magnetická rezonancia a vlastne lumbálna punkcia, alebo teda vyšetrenie likvoru, to je tá mozgovo-myšná tekutina, v ktorej my vlastne vieme detekovať ten zápal. Nemusia sa toho báť, to je asi to, čo sa boja oni vlastne najviac. Áno, bola, kedy to bolo takou hrubou ihlou píchané, hej, ten odber sa robí samozrejme tam, kde nie je miecha, lebo to nepríjemné, bolestivé, tí ľudia museli ležať vlastne 24 hodín, točila sa im hlava, bolela ich hlava, mali tzv. Postfunkčný syndrom. Dneska sa to robí veľmi šikovne, tzv. Atraumatickou tenulinkou ihlou s vodičom, čiže naozaj bez obav vyšetrenie, komfortné vyšetrenie a magnetická rezonancia, čo je v podstate 20-30 minútová záležitosť, hej. Samozrejme pri tom prvom vyšetrení treba podať aj kontrastnú látku, ale to je bezpečné vlastne, pokiaľ samozrejme pacient nemá diagnostikovanú nejakú alergiu. A potom sa robia v závislosti od toho, že či máme nejaké podozrenie na poruchu zrakovej dráhy, napríklad také doplnkové elektrofyziologické vyšetrenia alebo teda vyšetrenia očí. Ale ten základ je vlastne ten klinický obraz, ktorý nás vedie k tomu, že pacient je posunutý na magnetickú rezonanciu a doplňame vlastne vyšetrenie toho likvoru. A potom ešte nejaké také komplexné laboratórne vyšetrenia, lebo je veľa druhov ochorení, ktoré môžu mimikovať alebo môžu vyzerať ako roztrúsená skleróza, počnúc boreliózou. Čiže naozaj je tých ochorení viac, ktoré majú podobný obraz a skutočne z viacerých vyšetrení vy to vyskladáte a poviete takto. Áno, a ešte by som vlastne podotkla, že hej, že často sa stretávame s tým, že ľuďom s migrénami alebo s vysokým tlakom je urobené MR-ko a sú tam nejaké prcky, ako to voláme, alebo lézie, alebo bodky. Lézie. A hneď z toho sa urobí, že SMK, ale taký nález môže byť aj úplne kvázi, myslím, že fyziologicky, ale nič to nemusí znamenať pre toho pacienta. Čiže, ale aj tak treba samozrejme urobiť tie doplnkové vyšetrenia. Ale napríklad naozaj aj to, že z človeku sa zistia na magnetickej rezonancii nejaké lézie, neznamená hneď, že má sklerózu multiplex. Tak, áno. Takže toto je tiež dôležité povedať. Keď sa to ale stane a keď naozaj dôjdete k tej diagnóze, že je to tak. Proste máte toto ochorenie. Určite aj ja som sa stretla s viacerými pacientami, ktorí mi povedali, že zalomili nad nimi rukami a povedali, ty skončíš na vozíku. Bože, ja sa s tým stretávam stále tiež, no. Takže poďme si povedať možno, ako to je. Hej, je mi to ľúto, že toto im bolo povedané. Často mi to povedia aj tiež pacienti, ktorí k nám prídu a toto by rozhodne počuť nemali.
V súčasnej dobe je to ochorenie stále nevyliečiteľné, ale je veľmi dobre liečiteľné. Máme okolo 16 imunomodulačných liekov, ktoré sú na Slovensku alebo v Slovenskej republike takisto dostupné ako aj v iných moderných krajinách, s tým, že dokonca u nás sú plne hradené zdravotnými poisťovňami, čiže pacient nedopláca vôbec nič. Samozrejme, musí ten pacient splniť určité indikačné obmedzenia toho lieku, aby ten liek mohol dostať, ale tie indikačné obmedzenia sú v súčasnej dobe už veľmi priaznivé, čiže vieme podať tú najúčinnejšiu liečbu momentálne aj pacientovi v tzv. Tej prvej línii liečby. Keď máme my pacienta, tak ja sa musím rozhodnúť, že do akého typu liečby idem. Máme tabletky, máme injekcie, máme infúzie, máme liečbu, ktorá vám spôsobí trvalú imunosupresiu, alebo teda, že ste náchylní treba na infekcie. A máme liečbu, ktorá je tzv. Imunorekonštitučná, ako keby znova vybuduje ten imunitný systém, hej. A potom dlhší čas nepotrebujete žiadnu inú liečbu. No a teda tá liečba samozrejme sa stupňuje od najmenej efektívnej po najviac efektívnu a z toho vyplývajú aj potenciálne nežiaduce účinky alebo bezpečnostné liečby, ktorá si dovolím povedať, dobrá aj pri tej najúčinnejšej liečbe. Tí pacienti sú skrínovaní, sú sledovaní či už laboratórne alebo klinickými kontrolami. A ja sa rozhodujem na to, aký typ liečby dám pacientovi na základe toho, aké má prognostické faktory. To znamená, keď príde predo mňa človek, ktorý má príznaky klinické napríklad z oblasti mozočka, čo je veľmi dôležitá lokalita, centrum rovnováhy, hej, a tomu pacientovi utekajú oči, proste nemá rovnováhu, točí sa mu hlava, má obrovskú nálož lézií, tomu hovoríme v mozgu, vychycujú sa vlastne po podaní kontrastnej látky, sú lézie vlastne v krčnej mieche, je tam už nebodaj popísaná atrofia. Takýto pacient bez debaty si zaslúži ihneď ísť na biologickú liečbu v tej prvej línii, tam nemáme na čo čakať a začína tými slabšími preparátmi. Time is brain, ak sa hovorí aj pri manažovaní vlastne cievnej príhody mozgovej. Čiže naozaj je dôležité to diagnostikovať čo najskôr, preto. To znamená, že nepovie si niekto, vedia, nie som na tom tak zle, ja sa liečiť nebudem. Veď teraz už mi je dobre, oni mi to nejakým spôsobom potlačili. A prečo by som sa mal liečiť, keď sa cítim dobre? Toto je najväčší omyl. Toto je najväčší omyl, že buď tí ľudia vysadia liečbu, alebo sa nechcú liečiť vôbec, lebo sa už majú dobre. Ono, to ochorenie prebieha, máme tri také kvázi priebehy základné, tie SMK atak, čiže relaps remisia, ktoré časom, zhruba 15-20 rokov, to trvá, prechádza do sekundárnej progresie, čiže ten nárast invalidizácie je už postupný a je trvalý. To, kedy dôjde k tomu, k tej sekundárnej progresii, závisí od toho, ako dobre a ako rýchlo je ten pacient liečený. Pretože to, že dochádza k tej progresii, znamená, že jeho kapacita mozgu, teda kompenzáciu tých vypadnutých funkcií, proste už nevládze mozok. Hej. A to je vlastne to, že tí ľudia si myslia, že ja sa mám dobre a preruším liečbu, alebo sa nebudem liečiť vôbec a potom sú prekvapení, keď niektorí po 10 rokoch, niektorí skôr, niektorí možno aj po 20, ale proste zostanú invalidizovaní. Hej. Aby som nebola úplný strašek, tak môže byť aj tzv. Benigný priebeh SM, čiže taký ľahký priebeh SM, ale to už vieme podľa toho, že pacient má nejaké banálne proste príznaky, má tam nejaké 4-5 lézií, ktoré sú drobnúčké, neprogredujú v čase, ale vždy to vieme zhodnotiť až retrospektívne. Hej? Čiže v tejto chvíli ja neviem, ako ten pacient pôjde ďalej, ale viem to s takou nejakou najväčšou pravdepodobnosťou učiť na základe tých prognostických faktorov. A keď sú nepriaznivé a ten pacient sa nelieči, tak dovolím si povedať, že určite nedopadne dobre. Čiže je to príliš veľké riziko nechať to je tak, je to veľké riziko a aj keby ten zápal neprogredoval, tá atrofia proste stále ide tá sa prejaví potom hlavne tými neuropsychiatrickými príznakmi a viete, mať 30 rokov alebo 40 rokov a nepamätať si je dosť blbé. No. To je, alebo mať naozaj také depresie, že človek nevie stať z postela a byť unavený a podobne. Keď sme hovorili teda o tej atrofii, ktorá naozaj teda ide popri tom zápale a musí človek na to myslieť, vy ste hovorili, že treba tomu prispôsobiť životný štýl. Že naozaj podporí sa to stravou, cvičením. Ako? Určite áno. Čo sa týka stravy, tak neexistuje špecifická dieta, ktorá by bola doporučená pre SM pacientov. Za posledných 20 rokov, najmä poslednej dekáde, bolo robené extrémne veľa vlastne výskumov. Žiaľ, tie výskumy sú iba na takých menších vzorkách pacientov, lebo nie každý vám vydrží držať nejaký typ diety alebo nejakým spôsobom cvičiť. Ale každopádne na zvieracích modeloch vieme, že vlastne úprava stravy alebo niektoré zložky stravy pôsobia protizápalovo a pôsobí to teda priaznivo, veľmi priaznivo na priebeh ochorenia. A vieme to už aj z tých humánnych tzv. Štúdií kontrolovaných, napríklad stredomorská dieta, že znižuje vlastne tú progresiu zneschopnenia. Veľmi dobré výsledky, aby som nezavádzala, má aj ketogénna dieta alebo tzv. Intermittent fasting, ale musíme to brať z ohľadu toho, že čo je pacient schopný dodržať. A pacient je schopný bez debaty dodržať stredomorskú stravu, ktorá je proste v podstate svojím spôsobom najjednoduchšia aj teda na to dlhodobé konzistentné dodržiavanie, lebo to, že pol roka niekto bude na ketogénej diete, je fajn, ale potom, keď mu budú chýbať nejaké proste vláknina a nejaké nutrienty a
a potom sa nebude vedieť dojesť, tak to je problém. Čiže čo sa týka vlastne tej stravy, doporučujeme tú stredomorskú dietu. A môžeme povedať tak ako v skrátkosti, že čo to je? Stredomorská dieta, vlastne alfa omega všetkého u takého SM pacienta alebo u človeka s autoimunitným ochorením takéhoto charakteru je vlastne vyhýbať sa spracovaným produktom, čo najviac si variť doma, používať vlastne ovocie, zeleninu, tie chlebiky, hlavne nie také tie kupované, balené, ktoré majú veľa lepku, prídatných látok. Čiže ak si niekto nepečí chleba, ale proste má tu niekde nejakú pekáreň, tak proste radšej zájsť tam, hej. Ale zase ani ten chleba není komplikované upiecť. Čiže takéto jednoduché, rozumné stravovanie s čo najmenším množstvom tých spracovaných produktov, ktoré proste obsahujú tie látky, tie konzervanty a tie práve environmentálne faktory, ktoré zhoršujú alebo spúšťajú tie autoimunitné ochorenia. Čiže to je to, čo sa týka vlastne stravy. No a čo sa týka cvičenia, tak tie prvé opäť vlaštovky, alebo teda tie prvé dôkazy boli zase na tých myšičkách, ktoré proste behajú v tých svojich kolečkách. Áno. A zistilo sa, že proste na modeli vlastne, autoimunitnom modeli tej roztrúsené sklerózy, že tam je aj naozaj nielen protizápalový efekt, ale aj efekt vlastne ako keby obnovu tých nervových buniek alebo neuroprotekciu. Hej? A to sa začína potvrdzovať aj v ľudských štúdiách. My to vieme merať pomocou vlastne takých biomarkerov v krvi, ktoré sú také veľmi moderné, my ich teraz už sú dokonca uhrazané zdravotnými poisťovňami, volá sa to, že neurofilamenty. A vlastne oni sú odrazom ako keby tej neurodegenerácie alebo tej atrofie mozgu. No a u tých pacientov, ktorí vlastne veľmi dobre alebo najlepšie z toho vychádza práve to kardiogénne cvičenie, takéto zadýchanie, alebo teda dokonca aj ten HIIT, ten vysokointenzívny tréning, ktorý je dobre tolerovaný aj u pacientov s vyšším stupňom postihnutia, čiže aj u pacientov s paličkou, tak vlastne tam práve boli pozorované poklesy tých markerov neurodegenerácie, nielen prozápalových markerov, ale aj markerov neurodegenerácie v krvi a teda mozgovom miešnom oku, čo je dôkaz. Hej. Takisto sa tí pacienti zlepšili v testoch kognitívnych funkcií, čiže v pamäťových testoch. Čiže tá životospráva by mala byť ponímaná, ale hlavne cvičenie by malo byť ponímané komplementárne k imunomodulačnej liečbe ako doplnok. Čiže treba sa liečiť samozrejme, ale od začiatku by mal mať pacient nastavenú vlastne stravu a fyzickú aktivitu, ktorá na to existujú doporučenia u pacientov z SM. Hej. Čiže čo sa týka aj silového tréningu, aj kardiogénneho tréningu, je to bezpečné, znižuje to počet relapsov, zlepšuje to celkovú kvalitu života. To by som tu vedela rozprávať strašne dlho, lebo pre mňa to je obrovský benefit. Tí pacienti, ktorí tomuto vlastne sa nebránia, tak sa majú podstatne lepšie. Čiže ako keby naozaj v úvodzovkách tá príroda vie tomu pomôcť takýmto spôsobom, že naozaj, keď človek žije podľa toho, ako má pri tom ochorení, tak vie výrazne znížiť proste intenzitu toho zápalu. Lebo dneska je taký nešvar, že veľa ľudí sa utieka k tým doplnkom s rôznym nutričným, ale to nie je pod vlastne nejakou kontrolou. Si zoberte, že keď máte nejaký liek štúdiový, tak to prechádza množstvom regulačných orgánov a kontrola podlieha to hláseniam, prípadne nežiaduce účinky a tak ďalej. A tie voľnopredajné produkty toto nemajú. Hej? Čiže ja si teraz môžem tiež niečo vymysleť a podávať to, ale bez nejakej zodpovednosti. Čiže mnoho tých pacientov sa utíka k nejakým šťavám a rôznym produktom, mysliať si vlastne, že nepotrebujú nejakú imunomodulačnú liečbu alebo že im to pomôže. To je zrejme naozaj tými štúdiami vyvrátené. Nie je to proste niečo, čo by samo o sebe stačilo. Je to dôležité, to, čo ste povedali ako doplnok, ale naozaj tí ľudia sa musia liečiť podľa toho, čo hovoríte. Zostávajú tým pacientom napriek liečbe nejaké príznaky? Sťažujú sa oni na niečo počas toho ochorenia? Je niečo, čo možno neviete vyriešiť? Áno, vraciame sa k životospráve. Teraz sa opäť k tomu vlastne vrátim takto útokom. Niektorí pacienti sa zlepšia ad integrum. To znamená, že úplne, že nemajú v podstate žiadne ťažkosti, ale to je málo pacientov. Hej, väčšinou ich obťažuje sem tam nejaké trpnutie, alebo proste sem tam majú nejaké problémy. Najviac je to asi tá únava. Tá je proste veľmi ťažko ovplyvniteľná nejakou farmakoterapiou, ale jedine proste to kardiogénne cvičenie na toto pomáha, ktoré musí byť konzistentné, musí byť vlastne tá frekvencia, nemôže byť, že idem teraz raz, dvakrát za mesiac a potom som z toho unavený. Nie, proste to musí byť naozaj konzistentne nastavené. Tá únava je asi taký najobťažujúcejší príznak. Veľa sú úzkostní, veľa sú depresívni, aj sa bránia potom tej liečbe alebo nejakej takej pomoci. Máme našťastie teda psychologičky už teraz v našom SM centre, tak by to malo vyzerať v každom SM centre, že ten pacient by mal mať rozhodne od začiatku aj nejakú psychologickú podporu. Čiže tam je tým odborníkov, dá sa povedať. Áno, tak by to bolo ideálne, plus mal by tam byť fyzioterapeut alebo rehabilitačný
pracovník toto chýba. A to som by som teda chcela povedať, že často sa práve títo pacienti utekajú tým, že majú rôzne druhy trpnutia a bolesti, sa utekajú k tej farmakoterapii, nepomáha im to, sú z toho nervózni, je to taký blúdny kolobeh, potom sú často mávajú poruchy spánku, potom sú ešte viacej unavení, ešte viacej majú tie ťažkosti. A naozaj, keď sú oni podporovaní a edukovaní tým personálom v tom SM centre, k tej úprave životosprávy, ten stav sa im naozaj niekedy až dramaticky zlepší. V skleróze multiplex je teda autoimunitné ochorenie zo svojho pôvodu. Mali by možno spozornieť ľudia, ktorí majú iné autoimunitné ochorenie? Nemusia, ale je pravda, že veľa našich pacientov má rôzne druhy alergií. Máme niektorých pacientov, ktorí majú vlastne celiakiu, to býva akože celkom časté, alebo teda majú aspoň také tie pozitívne protilátky. Psoriázu. Psoriázu majú veľmi často. Ďakujem za postreh, ale není to tým, že by teraz nutne museli dostať aj roztrúsenú sklerózu. Len je to asi o tom, že ale naozaj sa spájajú niekedy proste tie ochorenia. Áno, je tam tá pravdepodobnosť určite vyššia, ale není to nejaká regula, ako nejaké pravidlo. V mnoho žien, ktoré, alebo je také povedomie, že žena, ktorá má sklerózu multiplex a ide otehotnieť, narodí sa jej dieťa, že automaticky po tom tehotenstve a po narodení po 6. nedeli dostáva atak. Že sa tá skleróza multiplex, on ako keby odoznela, alebo teda stíchla v tom tehotenstve, ale potom udrie. Ako to je? Ďakujem za túto otázku. Ja sa ešte stále stretávam s tým, že tým pacientkám, keď niekedy prídu proste od niekiaľ inadiaľ, tak sa toho boja, povedem, že ale že vy máte SM-ku, vy nemôžete mať deti a všetci im chcú robiť aj cisársky rez a tak ďalej. Je to obsolentné. Žena s roztrúsenou sklerózou v súčasnosti vie byť nastavená na imunomodulačnú liečbu, ktorú môže dostávať v prípade, že to jej stav vyžaduje aj počas tehotenstva a môže sa k nej vrátiť i hneď po pôrode v podstate. Hej, čiže toto je pri tých pacientkách, ktoré majú vyššiu aktivitu ochorenia. A tie pacientky, ktoré majú nízku aktivitu ochorenia alebo sú teda stabilné, tak takisto to vieme preklnúť určité obdobia tou liečbou. Pacientka otehotne, potom je tam útlm a väčšinou ak bola ona predtým, lebo my nedovolujeme, alebo není vhodné, aby pacientka otehotnila, ak mala nejakú aktivitu ochorenia za posledné 2 roky, hej, čiže takéto pacientky, ak náhodou sa niečo vyskytne alebo silou mocou proste chcú ísť do toho tehotenstva, oni zostávajú na takej tej liečbe, ktorú môžu dostávať aj počas tehotenstva. Ale tie pacientky, ktoré majú vlastne tú liečbu s nižším efektom, tú bezpečnejšiu, tak nepozoríme tam nejaký zvýšený počet atakov po pôrode. Oni väčšinou sa nám ozvú po 6. nedeli, vlastne urobí sa kontrolné MR-ko, koja. Marko doporučuje sa exkluzívne kojanie tých 6 mesiacov, ale koja aj dlhšie. V prípade, že tam niečo sa vyskytne, že máme podozrenie, že by nejak tá aktivácia ochorenia mohla byť znova, tak ich nastavíme na liečbu. Dneska máte veľa liekov, na ktorých môže tá žena kojiť. Hej. Čiže toto už je dávno, dávno za zenitom takéto myslenie. Takisto si treba uvedomiť, že samozrejme, ak tam je gynekologická indikácia, a vyžaduje to cisársky rez, tak samozrejme. Ale pokiaľ to je len z nejakého dôvodu, že žena má roztrúsenú sklerózu, je to hlúposť, lebo to je veľká brušná operácia, proste aj tá strata krvi, aj tá žena sa z toho dlhšie zotavuje, čiže je pre ňu určite lepšie. A imunitné osídlenie toho dieťaťa, je to lepšie aj pre to dieťa. Čiže dnes, ja som tu mala pacientku so sklerózou multiplex, vašu pacientku zhodou okolností asi pred rokom, ona dvakrát porodila úplne normálne. Oni sme tiež predstavili tú liečbu presne podľa potreby, že. Takže, že sa to dalo a určite. Dokonca a nedostala naozaj ten atak ani po jednom, tehotenstve. Takže Renátko, pozdravujeme. A ďalšia vec, ktorá sa objavuje, ono sa to objavuje v médiách, je transplantácia kmeňových buniek. Ľudia chodili kvôli tomu do Ruska, vy ste spomínali aj Mexiko. Vy ste ma prekvapili tým, že ste povedali, že transplantácie kmeňových buniek sa robia už aj u nás, dokonca 2 roky, čo som netušila. Hej. Takže poďme si možno povedať o tomto niečo. Takže pred 20 rokmi boli transplantovaní prví pacienti na Slovensku. Bolo to vlastne v období, keď sa o tom veľa nevedelo. Boli to pacienti s vyšším stupňom postihnutia, čiže ani tie výsledky neboli dobré. A potom bol vlastne 20 rokov útlm. Ja som aj na základe tej turistiky, ktorá nie je problémom len u nás, ale celosvetovo, oslovila vlastne Národný onkologický ústav, konkrétne kliniku onkohematológie, kde nám veľmi teda vyšli v ústretí, za čo som nesmierne vďačná za tú spoluprácu, ktorá trvá momentálne cez 2 roky. Mm-hmm. A v podstate momentálne máme otransplantovaných 6 pacientov, 2 sú v príprave za tie 2 roky. Tí pacienti sa majú dobre, je to o spolupráci, o tom, že ten neurolog si toho pacienta musí zindikovať na základe niečoho. Čiže není podľa mňa v poriadku, keď pacient sa zindikuje sám a zaplatí si takúto liečbu niekde v zahraničí. Bolo by to v poriadku, keby to indikoval lekár a ten pacient by nemal tú možnosť napríklad teda na Slovensku, hej, ale tí pacienti, ktorí sú
v tom zahraničí vlastne transplantovaní nie sú ani nikde potom sledovaní, nevedia, že majú absolvovať nejaké preočkovanie. Oni si myslia, že vlastne sú už vyliečení, čo je tiež hlúposť, lebo proste určité percento pacientov má reaktiváciu ochorenia, prečo sa tak deje, my nevieme, hej. My máme nejaké výsledky štúdií, ktoré hovoria, že tá transplantácia koňových buniek je naozaj to najúčinnejšie, čo ten pacient môže dostať. Ale treba povedať, že head to head, alebo teda také tie štúdie, kde sa porovnávajú vlastne tá transplantácia s tými najúčinnejšími biologickými liekmi, ešte len prebiehajú a tie výsledky nemáme. Ale samozrejme máme rôzne metaanalýzy alebo observačné štúdie alebo kazuistiky, ktoré nám hovoria, že naozaj toto najúčinnejšie. Ja si to osobne myslím tiež, že to veľmi dobrá liečba, ak je indikovaná u pacienta s agresívnym priebehom SM. To je pacient, ktorý, ako som už spomínala, má už iniciálne veľmi nepriaznivé prognostické faktory, alebo je to pacient, ktorému nezaberá účinná imunomodulačná liečba a napriek tomu teda je tam tá aktivita toho ochorenia. Ale určite nie u pacientov, ktorí majú mierny priebeh ochorenia, ktorý je dobre riešiteľný vlastne imunomodulačnou liečbou. My ešte nevieme stále, aké sú následky alebo nežidúce účinky tej transplantácie. Také dlhé sledovanie pacientov my nemáme. Ale máme dlhé sledovanie pacientov tej imunomodulačnej liečby, ako je napríklad natalizumab, treba sa hej, že také tie biologika, kde vieme, že čo môžeme čakať. Ale tunak úplne ešte nie sme doma. Čiže vadí mi na tom to, že je to biznis, že to je neindikované, že tí pacienti sa vlastne zindikujú sami, potom ich nikto vlastne nesleduje. Hej. A myslia si proste, že sú vyliečení, ale to tak vôbec není. Hej. A pritom ja som prvá, čo sa bije za túto procedúru a som veľmi rada, že sme to rozbehli aj na Slovensku. Pridali sa k nám vlastne SM centra, že už aj v Košiciach sa transplantujú pacienti aj v Martine. Čiže v tomto smere ideme s dobou, takže tvrdiť, že no, ako bolo niekde prezentované, že na Slovensku neličíme pacientov alebo teda len farmakou takouto liečbou imunomodulačnou je hlúposť. Uh-huh. Čiže naozaj ale musia tu byť ľudia, ktorí sú na to indikovaní. Určite. A ľudia, ktorí sú potom sledovaní, naozaj, aby to bolo pod kontrolou, aby určite, to nebolo určite, tak, že určite, proste... A tiež to má svoje rizika, takže treba byť v tomto smere trošku používať rozum, no. Keď sme hovorili možno o záchyte u tých starších ľudí, tam je ten priebeh možno iný ako u tých mladých ľudí? Áno, je iný v tom, že tí ľudia sú starší a majú komorbidity, majú pridružené ochorenia. Čiže už musíme uvažovať aj, že akú dám imunomodulačnú liečbu, aby som mu nepridružila nejaké zhoršenie krvného tlaku alebo nejaké problémy so srdiečkom, alebo aby nemal nejaký zvýšený počet infekcií, keď to je proste človek, ktorý už možno niekedy je horšie mobilný, lebo sú diagnostikovaní ľudia 60-70 roční, hej, čiže 60 ročný človek je ešte mladý, hej, keď v dobrej kondícii. Aj 80-ročný človek môže byť v dobrej kondícii, možno lepšie ako 50-tník, aby to nebolo zle chápané. Ale teda v druhej väčšine tí pacienti už majú nejaké tie svoje pridružené ochorenia. Je ťažko povedať, že či je ten záchyt lepší kvôli tomu, že sú lepšie tie diagnostické metódy, alebo že teda vyššia dostupnosť tej magnetickej rezonancie, alebo že či tí pacienti naozaj majú nejaké problémy. Osobne si myslím, že skôr to je tým, že tí starší ľudia bagatelizovali alebo nepripisovali tomu dôležitosť, proste sústredili sa na iné veci. Ak to bol ten miernejší priebeh, áno, tak to áno, možno hej, naozaj nezistili. Áno, ale proste ten prístup k ním je určite iný a tiež je špekulatívne, že ako s tou imunomodulačnou liečbou naozaj u tých starších, lebo tie štúdie, ktoré my máme, sú väčšinou do 55 rokov, tak sú dizajnované. Čiže my úplne nevieme, aký je efekt tej liečby u tých starších ľudí z dlhodobého hľadiska tej imunomodulačnej liečby. Čiže tunak používame skôr taký individualizovaný prístup po dohovore s tým pacientom. Keď ste vypovedali, že tých imunomodulačných liečieb je naozaj niekoľko, je ich viacero druhov, ako vy postupujete, alebo ja si to ako laik predstavujem, ak sa stane, že tá liečba jedna prestane fungovať, že to ochorenie, jasne, sa tá aktivita zvýši, vy máte možnosť to nejako vymeniť, ako máme, to riešite? Máme možnosť to vymeniť, ale samozrejme nie po troch mesiacoch alebo po dvoch, kedy ešte tá liečba nestačila zaúčinkovať, čo mnohí pacienti vlastne sú netrpezliví, často práve preto prerušia liečbu alebo idú do iného SM centra, alebo čakajú, že ten stav sa im zlepší hneď. Hej, môže sa to stať, že sa im zlepší ten stav po roku. Hej. My máme rôzne druhy preparátov v závislosti od aplikácie, to znamená, ako som už spomínala, že injekcie, tabletky, infúzie, ale aj v závislosti od mechanizmu účinku. Čiže ak ja mám pacienta, ktorý vlastne celý rok sa mal dobre, má stabilizované MR-ko, ja nemám dôvod meniť liečbu. Ale ak ja mám pacienta, ktorý vlastne treba po pol roku liečby má nejaký atak, má nejaké zhoršenie stavu, tak tam už uvažujem, že niečo sa tam deje, urobím magnetickú rezonanciu, ak tam je tá aktivita ochorenia napriek tomu, že ten liek už užíva, ja neviem, 6-8 mesiacov, tak asi nereaguje dobre na ten liek, tak vtedy už vlastne uvažujem už na tú zmenu liečby. A teraz za liek s iným mechanizmom účinku po dohovore s tým pacientom, lebo niektorí sa boja injekcií, niektorí nemusia znášať dobre tabletky a tak ďalej.
ďalej a tak ďalej. Čiže, ale vždy to je o tom rozhovore s tým pacientom, čo preferuje on. Vždy musím brať do úvahy aj to, či on je schopný, ja neviem, od takých blbostí, ako, alebo teda maličkosti, ako dochádzať si do lekárne po lieky, či mu má kto prísť k nám vyzdvihnúť lieky, lebo niektoré lieky máte na recept, iné máte, že si pacient musí prísť do SM centra, pri niektorých liekoch musí pacient chodiť na odbery každé 3 mesiace. Proste rôzne druhy tých prídatných inštrukcií k tomu a ja musím vždy vybrať to, k čomu pacient najviac spolupracuje alebo bude najviac adherentný, bez ohľadu niekedy možno aj na ten účinok. Keď sklerózu multiplex majú teda muži, majú ju ženy, majú možno oni nejakú rôznu prognózu, že dajme tomu vychádza z podobného nálezu, jedno je muž, jedno je žena, je to rozdiel. Majú takú rôznu prognózu, ženy sú také viac ohnivé, čiže tie majú viac taký zápalový fenotyp alebo ten zápalový priebeh toho ochorenia a muži chudáci naopak tým viacej atrofujú alebo teda viacej idú neurodegeneratívnym spôsobom, čiže tam sú skôr tie poruchy pamäti a také tie horšie poruchy chôdze ako keby. Ale tie ženy sa z toho nejak vždy tak nejak dostanú, no. Tak to prebieha trošku ako keby síce zápalovo, ale čo sa týka tej atrofie miernejšie. Mne viacerí pacienti, s ktorými som sa stretla, opisovali tie ataky naozaj dramaticky. To môže byť skutočne ako Renátka, ona opisovala, že ona proste nedokázala ani písať, skutočne ako keby ochrnuli ruky. Tieto zápalové prejavy sa ako keby potom vrátia, že ten človek nevedel používať ruku, už ju vie po tom záchvate. Ako to je? Rozumiem. Je to dané aj tou kapacitou mozgu a tým, ako ten človek bol predtým, koľko atakov mal predtým, či to je novodiagnostikovaný pacient, či to je pacient, ktorý je dlhodobo na liečbe, hej, či to je žena alebo muž. Závisí veľmi od tej životosprávy. Napríklad pacienti, ktorí cvičia alebo cvičili už pred vznikom toho ochorenia, sú menej postihnutí alebo lepšie sa dostávajú z takýchto vecí ako tí pacienti, ktorí nerobili vôbec nič. Čiže je tam viacero opäť tých faktorov alebo fajčenie. Fajčenie dramaticky vlastne zhoršuje to zneschopnenie tých pacientov. Čo sa týka tých atakov, prvotne my vlastne podáme kortikoidy, to je na stlmenie toho akutného zápalu, ktorý by to teda mal stiahnuť. A ten pacient sa potom vlastne v také nejaké rekonvalescencii, ktorá trvá v závislosti od tých faktorov, ako koľko má lézy na mozgu, aká tam je aktivita, či to je starší človek, akú mal tú liečbu, proste je tam veľa tých vecí, treba to brať individualizovane a ja by som vám všeobecne povedala, že proste časť pacientov sa z toho dostane úplne, ale vo väčšine zostane nejaké reziduum, ktoré pacienta v rôznej miere obťažuje. Hej, že u niekoho to naozaj občas si povie, že keď sa zle vyspím, tak mi trpnú ruky, ale v pohode dá sa s tým žiť. A niekto im povie, že tak ma trpnú tie ruky, tak ma pália, alebo proste ten chrbát a nemôžem spať. Hej, čiže je to rôzne a závisí to od tých viacerých faktorov. Jasné. Takže že asi aj preto sa treba liečiť čím skôr, aby to bolo čo najmenej, lebo teda ak tam nejaký takýto následok zostane. Ešte by som sa rada opýtala na jednu vec, ktorú ľudia často opisujú. Ono to, ten atak často prichádza v takom období, ktoré je zložité pre tých ľudí, náročné. Áno. Nejakým spôsobom sú to ľudia, ktorí sa pripravujú na štátnice, na maturity, majú nejakú zložitú rodinnú situáciu. Áno. Ako vplýva stres na sklerózu multiplex? Stres dramaticky vlastne zhoršuje ten priebeh. Depresia dokonca neliečená môže vyvolať atak. Mhm. Atak je vlastne nejaké zhoršenie príznakov už preexistujúcich, ktoré už ten človek má, alebo nových, ktoré trvá viac ako 24 hodín a ktoré nám pacienti musia hlásiť, pretože ho treba čím skôr preliečiť. Lebo je tam proste v spálne zápal a ten my musíme stlmiť. Teraz som sa trošku zasekla, čo som chcela povedať. Že v súvislosti s tým stresom. Že áno, teda s tým stresom. Hej, a často vlastne tie ataky sú podmienené presne nejakou nevyspatosťou, nejakými stresovými faktormi, ako nejaké skúškové alebo zložité rodiny, proste nejaké obdobia, čo naozaj z praxe potvrdzujem, že vždy ten atak je spustený buď nejakými stresovými faktormi, alebo nejakými infekciami, alebo výrozami, hej, že v takom tom období. A je to dané aj sezóne. Máme niekedy strašne veľa atakov, máme pred Vianocami, ktorí majú všetci ataky, hej. Čiže veľmi na to vplýva stres, hej. Preto je také dôležité, že niektorí tí pacienti sa stále hanbia ísť tomu psychologovi a proste ísť na tú psychoterapiu. Niektorí musia užívať tie lieky, bránia sa tomu, ale naozaj ten výsledný stav pacienta, ktorý je dobre kompenzovaný vlastne z tej neuropsychiatrickej stránky, a ten výsledný fyzický stav je oveľa lepší ako u pacienta, ktorý sa trápi, nespí, je úzkostný, proste má depresie. Niekedy to ani nemusí byť manifestovaná porucha pamäte, ale ten človek je tak depresívny a tak unavený, že vyzerá, že zabudne pamäť. Čiže naozaj, ako sme dali aj do titulku tohto podcastu, že je to výzva. Hej. Je to asi celoživotná výzva pre toho človeka, asi aj pre jeho okolie, ale podľa toho, čo ste povedali, dá sa s tým žiť. Dá sa s tým fungovať, dá sa to liečiť. Dá sa. Treba to zistiť čo najskôr. Hej, a ja som veľmi rada, keď chodia vlastne aj do ambulancie práve s tými rodinnými príslušníkmi alebo s tými blízkymi.
Ja by som len toľko povedala, že keď som začínala vlastne robiť na neurologickej klinike, tak som tam vydávala takých tých mladých ľudí, ktorí mali proste 25 rokov a boli ležiaci alebo boli na vozíku a skúšali rôzne apiterapie, nejaké včely a tak ďalej. Čo by tí za to dali, keby mohli mať túto liečbu, ktorá je teraz v súčasnosti? Ale musím pochváliť pacientov, že to povedomie o tej SMK je oveľa lepšie v posledných rokoch, či to už na základe tej osvety, ktorú sa snažíme robiť rôznych kampaní. Na Slovensku je aj veľmi dobrá pacientská organizácia. Ďalej máme platformu Spolu môžeme, ktorú vlastne aj vy ste k tomu prispievali, hej, že sme aktívni na Facebooku, na Instagrame, snažíme sa robiť webináre, online webináre pre pacientov, on-site webináre, športový deň budeme mať 29. mája na Pionierskej. Srdečne pozývam, pozrite si platformu Spolu môžeme. Pacienti niektorí chodia na rekondičné pobyty, tí mladší sa proste nechcú združovať, ale k tým informáciám sa treba nejak dostať a na sociálnych sieťach alebo v tých rôznych pacientských skupinách to není úplne ideálne, lebo oni sa tam všetci porovnávajú a viete, nikdy nikomu neulahodíte na 100%, čiže ideálne je mať vlastne nejakú platformu alebo nejaké miesto, kde ja nájdem vlastne tie objektívne informácie. Vydali sme preto aj knihu pre pacientov, teraz budeme vydávať vlastne ďalšiu o životospráve, v čom spolupracujeme s Miškom Pálaníkom, čiže to nám veľmi v tomto pomáha. A tá osveta ide ďalej a ja v tomto vidím veľký pokrok, aj teda hlavne na Slovensku. Takže z toho sa teším, že tí ľudia chcú sa liečiť, aj sú zodpovední, aj vlastne zahrňať do toho procesu tú rodinu alebo tých blízkych ľudí, lebo je smutné, že niektorí tí naši pacienti nemajú koho. Hej? A čiže to je veľká pomoc, tá podpora áno, rodiny. Určite, alebo kamarátov, proste hoci koho, len keď je ten človek sám, tak je to zlé. Tak je to ťažké. Mm-hmm. Ale zase na druhej strane, ja som veľmi rada, že sme povedali na konci takúto záplavu dobrých správ a naozaj v ten web Spolu môžeme, ktorý je skutočne tam sú tie informácie štandardizované, objektívne, naozaj je ich tam veľmi veľa. My sme dnes povedali len zlomok. Ja som veľmi rada, pani doktorka, že ste tu boli. Ja som veľmi rada, že máme takýto propaciensky orientovaných lekárov, ako ste vy, lebo vy ste naozaj veľmi napomocná pacientom so sklerózou. Viete, čo ma toto baví? Ja im všetko hovorím, že odo mňa ja si takto nebaví vás posadať do lekárne. Ja nebudem vás posadať proste toto. Ja radšej mám niečo také interaktívne, živé a vždy sa snažím k tým pacientom a aj ich prosím, aby mysleli viac optimisticky, lebo hoci to už byť nemôže, alebo môže, ale proste môžem preto urobiť všetko, aby to tak aby nebolo. To bolo lepšie. Hej. Takže to bola pani doktorka Darina Slezáková. Ja veľmi pekne ďakujem za návštevu a teším sa na budúce. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie.